Keď sa zamyslíte nad tým, prečo ľudia odchádzajú z práce, tak na prvom mieste by vás možno napadli peniaze. Ale nie je to tak. No mnoho častejšie ľudia z práce odchádzajú kvôli iným ľuďom. Buď kvôli šéfom, alebo kvôli kolegom. No a o tom, ako eliminovať alebo priblížiť sa k tej možnosti eliminácie dôvodov odchodu kvôli šéfom, tak aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, vitajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu a kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Predtým, než sa dostaneme k avizovanej téme, totiž ako eliminovať tie dôvody, že budete z práce odchádzať kvôli šéfom alebo kvôli šéfovi, tak je tu zopár informácií, takých možno aktuálnych vecí, oznámení, ktoré by som vám rád povedal. Dúfam, že sem chodíte pravidelne na tento videokanál a s takouto súkou, čo je nové, čo sa deje, na čom pracujem, sa vám budem snažiť prihovárať možno častejšie. Takže prvá vec, úplne horúca novinka, ktorú pre vás mám, je spustenie nového online vzdelávacieho portálu, ktorý je zameraný na osobný a profesný rast. Ako inak, keď už ste na kanáli osobného a profesného rastu. Portál bude zameraný práve týmto smerom a nájdete tam k tomuto dňu zhruba 40 online videokurzov, e-bookov, audiobookov, ktoré pojednávajú o rozličných témach, ktoré by sme mohli zaradiť do takej tej soft-skillovej kategórie. To znamená osobný rozvoj, asertivita, komunikácia, coaching, prezentačné zručnosti. Veľmi veľa vecí, o ktorých hovorím na tomto videokanáli, nájdete tam, ale podrobnejšie rozpracované, idem tam do väčšej hĺbky. Je to naozaj miesto, z ktorej si môžete urobiť takú svoju vlastnú študovňu. No a pokiaľ vás zaujíma takéto online vzdelávanie, radi si pozeráte kurzy, čítate e-booky, počúvate knihy, tak toto bude naozaj miesto, kde toho nájdete veľmi veľa. Stránku nájdete na adrese akademiaosobnehorastu.sk. Je to naozaj úplne nový online vzdelávací portál. Dúfam, že tam nejaké chybičky možno ešte budú. Dúfam, že to postupne časom vychytá. Ale už v tomto okamžiku je to funkčné. Máme tam niektoré kurzy bezplatné. Samozrejme, väčšina z nich je platený. Takže Akadémia osobného rastu, takmer všetky kurzy, ktoré som kedy vytvoril, videokurzy, online kurzy, e-booky, audiobooky, nájdete tam. A mojou ambíciou je postupne pracovať na rozširovaní toho obsahu a časom je možné, že priberiem do týmu aj nových lektorov. Inak to je aj taká príležitosť a taká otázka na vás, že ak máte takúto ambíciu stať sa lektorom, školiteľom, viete vytvárať multimediálny obsah, tak ma určite kontaktujte a dáme niečo dokopy. Takže Akadémia osobného rastu, úplne nový projekt, video online vzdelávací portál zameraný na osobný a profesný rast. Druhá vec, o ktorej by som vám chcel povedať, je, že možno viete, možno nie. Okrem tohto videokanálu mám aj podcasty. Podcast je pre mňa taká srdcová záležitosť, rád ho natáčam. Mám v tomto okamžiku dva podcasty, ktoré si môžete vypočuť. Jeden je práve zameraný, alebo zatiaľ sa venuje predovšetkým rozličným modelom podnikania na internete alebo podnikania vo všeobecnosti. Nájdete ho inak aj na webovej stránke martinprodaj.sk, ale aj vo svojich aplikáciách. Zatiaľ v tomto okamžiku sme na, myslím, že 18. časti, takže už je tam 18 častí. Sám som veľmi milo prekvapený, že sa mi to podarilo dotiahnuť takto ďaleko a určite budem postupom času pridávať ďalšie diely, ktoré sa budú zaoberať alebo venovať rozličným modelom podnikania. Takže pokiaľ vás to zaujíma, tak sa pozrite na ten podcast. Môže sa stať, že niektoré témy sa prekrývajú. To je z toho dôvodu, že niektorí ľudia radi konzumujú obsah cez videoformát, niektorí cez audio, takže každý si jednoducho, keď idete napríklad v aute, no tak to video si nemôžete sa úplne na neho zamerať, keď je pravda, že v tých mojich videách sa až tak veľmi veľa nedeje a ten podcast je taký možno
kratší, lepší, ťažko povedať. Je to možno otázka vkusu a ja by som nerád ukrátil niekoho, kto radšej počúva podcasty len tým, že mu budem tlačiť videa. Takže podcast Martina Prodaja zameraný na, ja som to nazval, hľadanie ideálneho životného štýlu. Druhý podcast nájdete na mojej firemnej stránke alebo stránke, ktorá sa venuje firemnému vzdelávaniu, coaching alebo coaching.org. Je to podcast zameraný na svet manažerov, riadenie firiem, riadenie ľudí, riadenie projektov. Takže keď ste zameraní skôr týmto smerom, ešte viac profesnejšie a ešte to také sofistikovanejšie. Zatiaľ ten podcast má len 4 diely, ale postupom času dúfam, že budem pridávať ďalšie. Takže pokiaľ vás toto zaujíma, opäť je to podcast, ktorý má názov Manažerská akadémia Martina Prodaja. Nájdete tam informácie z toho manažerského sveta, ako som už povedal. Dobre, takže máme tu tri novinky. Akadémia osobného rastu, lifestyleový podcast Martina Prodaja a Manažerskú akadémiu Martina Prodaja, podcast, ktorý sa venuje manažerskému svetu. No a dosť už o takých tých aktuálnych informáciách a poďme sa pozrieť na avizovanú tému, ako neodísť z práce kvôli šéfovi. Ako sa hovorí, väčšina pekných, dobrých a funkčných vecí vo svete je jednoduchá. Princíp alebo pravidlo, ktoré vám chcem prezentovať, je naozaj z určitého pohľadu nesmierne triviálne. Napriek tomu, keď som pracoval s manažermi, tak som sa stretával s tým, že tento prvok, tento princíp, tento element chýbal či už na strane zamestnanca, keď započal nejaký pracovný pomer, alebo na strane manažera. Ja sa dneska budem venovať tej stránke toho zamestnanca a tomu, ako si on má nastaviť svoj vzťah a spoluprácu s manažerom, ale samozrejme každá minca, táto minca má dve strany. Na budúce sa budem venovať tomu, ako to urobiť zo strany manažera alebo teda toho vedúceho. Takže o čom vlastne, alebo čo je taký kľúčový, elementárny prvok, samozrejme tých prvkov môže byť veľmi veľa, ale čo je z môjho hľadiska také najdôležitejšie? Najdôležitejšie je, aby ste si pri vstupe do pracovného pomeru, alebo keď začínate, teda už máte pozíciu istú, máte možno pracovnú zmluvu, máte ju na stole, máte prístupy do práce, k počítačom, do budovy a tak ďalej. Čo by mala byť prvá vec, ktorú by ste mali urobiť, aby ste eliminovali tú situáciu, že budete o mesiac, možno o týždeň, o pol roka, o rok odchádzať z práce kvôli zlým vzťahom so svojím šéfom. Keď to neurobí šéf, tak by ste to mali byť vy, čo to urobí. A hovorím konkrétne o nastavení pravidel alebo nastavení spolupráce. Opäť použijem moje obľúbené prirovnanie, ktoré veľmi často používam, s prvým zapnutým gombíkom. Predstavte si, že máte kabát a začnete zapínať gombíky. A prvý zapnete zle. Je úplne jedno, ako potom neskôr šikovne, zručne a elegantne zapínate tie ostatné gombíky na kabáte, pretože ako náhle ste zapli ten prvý zle, no tak aj tie ostatné budú zle. Už sa s tým nebude dať nič veľmi urobiť. S čím sa veľmi často stretávam v mojej coachingovej alebo mentoringovej praxi je, že či už manažeri, v tomto prípade sú obidve strany kvázi rovnako vinné, zabúdajú na takéto prvotné nastavenie si pravidiel. Totiž tá spolupráca medzi vami a zamestnávateľom a vašim šéfom nie je len o tom, čo máte, mali by ste mať, ja teda verím, bohužiaľ sa asi stretneme aj s tým, že nejaká spolupráca alebo k nejakej spolupráci dochádza častokrát aj preto, alebo napriek tomu, že napríklad nie je nejaká písomná zmluva, nie je nejaký job description, nie je nejak formulované, aké sú zodpovednosti, kompetencie a tak ďalej. Takže vašou hlavnou úlohou potom, ako máte v ruke pracovnú zmluvu, je ísť za šéfom, určite v rámci prvého týždňa, keď nastúpite do práce, a začať sa s ním rozprávať o tom, ako si nastavíte spoluprácu. Ja tomu hovorím definovanie takého prvopočiatočného pracovného kontraktu medzi vami dvoma. Tu ide o to, ako vy si nastavíte vzájomnú spoluprácu a ako si vydefinujete vzájomné očakávania.
toto je možno to kľúčové alebo to najdôležitejšie v celom tom procese. Vydefinovať si vzájomné očakávania. Veľmi často sa totiž potom v praxi stáva to, že šéfovia zdrbávajú svojich podriadených, podriadení sa sťažujú na svojich šéfov a keď potom prídem do takejto situácie a pýtam sa, a ako ste si nastavili pravidlá spolupráce? Ako ste si nastavili mantinely, kompetencie, úlohy, zodpovednosti? Tak veľmi často sa dopočujem, že k ničomu takému nedošlo. Žiadne nastavenie, žiadny kontrakt, žiadna dohoda. To nemusí byť písomné, i keď je to písomné, je to lepšie. Žiadna dohoda o tom, ako budeme spolu pracovať. Jednoducho tam nie je. A potom, keď dôjde k nejakému prúseru, a to sú práve často tie situácie, kedy manažeri sa začínajú starať o svojich zamestnancov, keď dôjde k nejakému prúseru, tak vlastne zistíme, že sa nemáme na čo odvolať. Šéf povie, no ale ja som si myslel, že ty to vieš. Zamestnanec povie, no ale ja som si myslel, že to netreba. A to je práve tá situácia, ktorá vychádza z nejednoznačne definovaných prvopočiatočných očakávaní. Je o mnoho lepšie, keď vy ako zamestnanec poviete, že moja predstava, alebo to, čo potrebujem, aby som sa tu dobre cítil, aby sa mi tu dobre pracovalo, je po A, po B, po C. Áno, ja neviem, flexibilná pracovná doba, home office a tak ďalej. Jasné, to sú veci, o ktorých by ste sa mali rozprávať v rámci prijímacieho konania. Ale keď už ste na palube, tak tá situácia môže byť o trošku iná. Áno, tá realita toho náborového inzerátu a realita reálneho pracovného miesta sa môže rozlišovať, môže sa odlišovať. Preto je dobré, keď sa stretnete so svojím šéfom a to, čo ste si povedzme dohodli v rámci prijímania na tú pozíciu, tak si to zopakujete. A kľudne sa môže stať, že šéf vám povie, na, tak toto tu nechodí. Tu napracujeme trošku iným spôsobom, iným štýlom a tak ďalej. No a vy ste v situácii, kedy musíte ten svoj názor, to svoje presvedčenie, to svoje očakávanie korigovať. Takže ten rozhovor by určite mal obsahovať to, aké sú vaše vlastné očakávania. Čo vy očakávate od vášho šéfa a ideálne, čo váš šéf očakáva od vás. V zmysle, povedzme, agendy, pracovného výkonu, pracovného štýlu, dress code, komunikácie so zamestnancami, riešenia dovoleniek, prípadného ukončenia pracovného pomeru, odmeňovania a tak ďalej. Napriek tomu, že mnohé z týchto informácií by ste mali mať v pracovnej zmluve, je dobré, keď to prejdete ešte raz ústne so svojím šéfom a čeknete si to, či naozaj to, čo je na papieri, korešponduje aj s tou fyzickou realitou. Taktiež je veľmi dobré pýtať sa na konkrétne očakávania vášho šéfa, ktoré má na vás, čo od vás chce, čo od vás bude chcieť, čo toleruje, čo netoleruje, čo je potrebné, aby ste robili, čo naopak nie, akým spôsobom rieši konflikty, aká je jeho zvyklosť. Je to trošku situácia, ktorá pripomína prvé rande. Ak si dostatočne nevykomunikujete čo najviac tých elementov, ktoré definujú tú prácu, tak môže nastať situácia, kedy nebudete vedieť, ako reagovať, ako postupovať, ako čo urobiť, pretože nebudete mať tú korekciu zo strany toho šéfa. Ja viem, možno to opäť, ako hovorím, je to, keď to počúvate, tak vám to príde, to je úplne samozrejme, to je úplne triviálne. Inak všimnite si, že väčšina vecí, o ktorých hovorím, to není nejaký rocket science. Ja si poviem, že to snaď musí vedieť každý, pretože je to úplne elementárne. A predstavte si, že nie je. Že sa stretávam, ja a určite aj vy, so situáciami, s ľuďmi, s udalosťami, ktoré jednoznačne indikujú, že niečo z tých elementárnych, zásadných, základných, triviálnych až klišéovitých vecí nebolo to zachované a potom dôjde k nejakému konfliktu, stretu, stresu, hádke a to len preto, že niekto opomenul nejakú triviálnu alebo nedôležitú, na prvý pohľad nedôležitú vec. Takže ja verím, že
keď budete najbližšie nastupovať na nejakú novú pozíciu. Alebo ešte môže byť situácia, že už pracujete a ten vzťah so šéfom nie je úplne košer, tak si s ním sadnete a ten kontrakt, ktorý možno nebol na začiatku urobený, updateujete. Urobíte update toho kontraktu. Znovu si preberiete tie pravidla. Inak k tomuto dochádza práve často veľmi v tých situáciách, kedy si poviete, že toto nechcem, aby to takto fungovalo, toto sa mi nepáči. A je to preto, lebo ste na to nemysleli predtým. Teraz sa vám to vrátilo, udrelo vás to do ksichtu a tá realita vás tlačí do toho, aby ste to riešili s tým vašim šéfom. Mohli ste si, keby ste možno vedeli, veľa problémov, veľa starostí ušetriť práve tým, že ten kontrakt vzájomnej spolupráce, tie vzájomné očakávania, čo kto po kom chce, tak ste to mohli urobiť na začiatku a mali by ste po starostiach. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno, že vás k niečomu inšpirovalo. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí, prípadne ho zdieľajte a lajkujte. Nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. Z mojej strany je to všetko a vidíme sa opäť o týždeň.